Niekoľko dní pokúšame odovzdať premiérovi Ficovi. No a toto, tu za mnou, je priemyselný park, ktorý pred pár týždňami s veľkou slavou otváral a tak sme dúfali, že tu nájdeme zúrčať priemyselný život a že možno, že aj on sa prišiel pozrieť na výsledky svojho štátnického počinu. Bohužiaľ, podnikateľský život, manažerský život, ani iný život v priemyselnom parku, ktorý je za mnou, zatiaľ nezurčí a takto vyzerá ani, že tak rýchlo zurčať nebude. Takže sa nám ten plagát, na ktorom je on aj so svojimi koaličnými partnermi, opäť nepodarilo odovzdať.